Čau, ľudia, Marvel Exploited. A môj meno je Matúš. A toto je Vaškový challenge, do ktorého nás otegoval Hogi a Pavel. Expecto Patronum. Túto challenge vymysleli Hogi a Pavel a ide o to, že my si budeme klásť otázky a pokiaľ neodpovieme do 5 sekúnd, dostaneme vareškou po zadečku. Ako za starý čas. A vy, čo sa pýtate, prečo mám na hlave túto pofidernú šatku z roku 1948? Odpoveď je jasná a veľmi jednoduchá. Nie je to preto, aby som vyzeral jak taká pofiderná kuchárka zo 40 rokov. Ja som si to myslel. On si to myslel. Je to kvôli tomu, že na čele mám jebák, ktorý sa snažím zamaskovať. Veľmi premyslený plán. Veľmi chytrý ty. Som taký chytrovin, že? Ty. Poďme na to! Do strehu! Ríci, ži, Matúši! Ja te probodám! Ja te dobodám! Wow, good wow, ty! Tam, najprv otázka. Predklon sa, aby som ti mohol do... OK, takže, koľko ľudí je na ihrisku pri beach volejbale? 5 a 5, 10! Jau! Ajajajajaj, 4, pretože sa hrá 2 proti 2. Kurva, však tam hrajú 4 proti 4. A zabudol si rozhodcu! 2 proti 2, aj tak je to na piču, pretože keby tam bol rozhodca, tak je to 5. Damn it. Taká ľahká otázka. Otázka pre teba. Ako sa po nemecky povie ubytovanie pre bezdomovcov? Bisher-Safuter-Nigile-Schaftan. Zle! Je to der Obdachloser-Unterkunft. Áno! Pštipka! Pozri ga to srdiečko. To znamená, že ťa milujem. Tak. Ako sa volal prvý americký prezident? George Clooney! Jau! Špatne! To prčí! George? Washington. Ja som vedel, že to je George, doprčil som nemohol spomenúť na to Washington. Dúfam, že to je George Washington. Ty vole, jau! Je to bude Washington. Prosím ťa. George Clooney, že to je herec. Mne sa to... Keď budeš na ruce triafať... George Clooney. Tráv mi ľavú polku zadku, táto máš tip jak svinia. Dobre, už to byla malá polka. Otázka pre Matúša, aké je hlavné mesto Madagaskaru? Maskara sa city. Antara maska sa resi si city. Veľmi zle, veľmi zle. Á, boha. Veľmi zle. Hlavné mesto Madagaskaru je Antara Narivo. Takže, si zaslúžiš jednu k***anu po ľavej polovičke tvojho zadku. Ďalšia otázka, taká z môjho života, či ma dobre poznáš. Kedy mi vyrašil prvý chlp pri penise? 4, počkaj. 2, 6. oktobra 2004. Špatne! Stačilo povedať rok a bolo to v roku 2006. Ježiš, sekol som sa o dva chlpy. Dva roky. No tak, ak som vám toto vedieť? No však, ako už sme najlepší kamaráti, to by si mohol vedieť. No jasno, ja si zapisujem. Tak, dneska Matúšovi vyrašil prvý chlupok. Otázka pre Matúša. Koľko dvoch má stonožka? Ne? A bol to nejaký druh. Ne, už si odpovedal špatne, ale keďže si sa opravil, je to pravda, že podľa toho, aký druh stonožky má koľko počtu dvoch, aj tak si odpovedal najskôr zle. Tým pádom mu dáme bonusovú otázku. Takže, zober si stonožku. Medzi ktorým párom dvoch má piču? 98. Správne. Oh, no. Fakt. Damn. Však vyznám sa v takéto zoológii. Tak neraz som ich chcel prepiknúť. Ako sa volá naša galaxia? Naša galaxia? 3. Mliečka brá! Pekné. Hovno. Pekné. Damn, ja som neveril. Hovno. Je to dá. Yes! Ja som vedel, že to má niečo veľmi s Actimelom. To Actimel je mlieko, podľa toho som si odvedel mlieko, mliečná dráha, pretože kúkam závody NASCAR, že? Tak NASCAR, mliečná dráha, Actimel, všetko to dá dokopy a celé to dáva logiku. Ja som si to odvodnil tak, že my sme vlastne... A to nikomu nezaujímavá. Počúvaj. Božie deti, čiže ako by Boh splodil deti semenom,
Čiže vymliečil sa na dráhu a zrazu mliečná dráha a my sme tam. Pekný bullshit. Taký bullshit som v živote nepočul. Nasleduje taká trošku osobnejšia otázka na Matúša. Kto je môj obľúbený futbalista? Ronaldo! Uznám ti to. Je to správne. Nečakal som, že by si to vedel. Som sklamaný. Ktorý diel ktorej série z Game of Thrones sa nazýva Krvavá svadba? 5, 4, 3... 5. diel zo 4. série! Buh! Ty debil! Jau, ty sa uchopil! Jau, decko! Jau, vieš, ak to bolí, keď tak búchaš po zemi! Ty si meret? Kto, ktorý? To je úplne jednoduché. To bola 3. séria, 9. diel. Ježiš, jasné! Ja som to vôbec nevidel, ale ty pohľadom to takmer správne! Ty si to ešte nevidel? Nie, nevidel. Super otázka, Matúš, díky moc. A tak si pozeral Game of Thrones. Hej, 2. sériu, 4. diel. Máme tu otázku pre Matúša. Vysvetli skrátku TARDIS. Targrienská loď cestujúca v čase. Time and relative dimension in space. Jo, to čo má? Otázka z tvojej obľúbenej chémie. Nie. Aký je substitučný názov kyseliny citrónovej? 2 hydroxypropán, 1, 2, 3, 3, karboxylová kyselina. Oh, damn! Yes, to by mal vidieť môj učiteľ chémie. Pozdravím pána profesora Blaška. Čau. Jedna otázka do života pre Matúša. S čím sa pije Jägermeister? No predsa s Red Bullom. Veľmi dobre, jak si to vedel? No neviem, pred natáčaním sme nič nepopili. Okay. Dobre, otázka na teba, Peter. A musí rýchlo odpovedať. Okej, rýchlo odpoviem. Zem dnes obýva približne... Koľko obyvateľ? 7 miliard ľudí! 6,5? Nie, 7 miliard ľudí, ja som si tým 100% neistý. Teraz sa žarom ty, lebo si povedal, že zlú otázku. Ja. Máš staré štatistiky, 7 miliard ľudí je to už dávno prekročené. No, musím tak. Teraz, dámy a páni, pozor! Prichádza taká menšia hádanka. Cez deň je to malé a chlpaté. V noci, za úplňku, je to veľké a slízké. Kladie to vajíčka a znásilňuje jednorožce. Čo je to? Netuším, je mi trbnúť. Toto nevieš? Jau! Čo je to? Ani ja neviem, drbni aj ty mne. Ty... Nebil! Jau! Ale dobrá hodanka, nie? To bolo pekné. Preklo sa mi... V ktorom roku kúpil Google YouTube? 5, 4, 3... 2009! 1... Jau! Kedy kurňa? 2006! Hneď rok potom, ako sa založil. Počúvaj, YouTube založil v roku 2005 a 2006 už kúpil YouTube, Google. Holy. Ďalej otázka pre Matúša. Matúš, vymenuj mi všetkých členov Teletubbies. Tinky, Binky, Lala, Pou, Dixie. To neviem, jak som dal. Jasné, neviem, jak to dal. Doma iba Tinky, Binky, Lala, Tinky, Binky, Lala. Pixie! Hlavné mesto Polska. 5, 4, 3... Varšava! Dobre, Peter! Ja som sa tak rozhodol medzi Varšavou a Krakovou. Áno, ale Krakov je iba kultúrne dedičstvo. Kultúrne dedičstvo, kultúrne centrum, ty hovedo! Ty nekultúrne hovedo! Varšava, jak pán! Varšava, je to Varšavis. Takže teraz tak trošku zákerná otázka. Matúš! Povedz mi návod na výrobu pervitínu. Takže pervitín, inak zvaný metamfetamín, sa izoluje z liekov, ako je napríklad paralen alebo modafen, za pomoci vody alebo iných rozpúšťadiel pri kyseline hydroxylovej a... Kyseline chlorovodíkovej a hydroxylu sodnému. Matúš, kurva, kedy sa naučíš, ak sa vyrába metamfetamín? Učím sa to celé roky a vy to dojebeš. Je to kyselina chlorovodíková hydroxid sodný, keď tieto dve prísady zameníš, nikde ti to sračka a nikto to od teba nekúpi, chápeš? Vole. Boha. Jau. Už sa to konečne nauč. Už to mám pamäť. A to výchovný
šťuchanie mi to pomohlo. Vždycky si spomenul túto ránu. Hydroxychlorný kyselina chlorovodíkov. Áno, už to viem. To sa nedá pomýliť, bože. Pôjdeme kúpiť Paralen. Modafen. Modafen je lepší. Paralen je lepšie. Vždycky preferujem Paralen. Z Modafenu máš viac metamfetamín. Nie, z Paralenu sa to ľahšie izoluje. Ale Modafen. Ktoré zviera má ten najflexibilnejší penis? 5, 4, ty! 3, nie! Toto nie sa... si to ty? Ja! A kto to je? Ja! Sa... Toto ja? Veľmi by vráskali zo zhrutný napríklad. Flexibilný, čo znamená flexibilný? Ono má napríklad 2 metra, nie, metra a pol dlhý. Ono má taký, že ono môže takto ohýbať čiliako. Si nevidel, to bolo video, taká úplná biologa. Dobre, chcem to vidieť. Biologa ho takto chytila. Look at this penis! Is most flexible penis in the animal world. A takto... A takto dlho sa tam takto zohýva. Prekvapuj ma, keby teda pozeraš vo voľnom čase, Mati. Koľko rokov mal Ježiš Kristus, keď zomrel na kríži? 33. Veľmi dobre, ja som vedel, že si zo kresťanskej školy, že by si to mohol vedieť. Som myslel, že to budeš tušiť, ale Kristove roky, Kristove roky, 33. Keď budem mať 33, tak vyvrhnem prvé svoje meno. Veľmi dobre, taká výborná vsúka do tohto videa. Áno. Humorné. Tak posledná otázka pre teba. Taktiež je to z môjho osobného života. Koľko mám momentálne chlpov v podpazuši? 5, 4, 350. Nie. Ježiš, jak to mám vedieť? Dobre, tak menšia nápoveda. 1500. 40. 9. Presne, Peter. Ty si to presne spočítal. Aj fanovášku. Oh, damn. To som nečakal aj pri najmenšom, ukáž. A fakt? 1549! Ja som prosím vás pekne, majster sveta v rýchlom počítaní, dámy a páni. Každopádne, to bolo vaše video aka Vareškový challenge. Ďakujeme Hokimu za otagovanie. Ďalej tagujeme Terry Blitzen a Gabriel Hetzel. Áno. A to je všetko, ostatní nerikujeme, pretože nikoho nepoznáme v takom páre. Tak to by už bolo úplne všetko z tohto videa. Ľúči sa s vami Exploited a Matúš. Nezabudnite odoberať Matúšov kanál, ktorý je niekde v popise videa, alebo niekde hore, alebo proste tuto. Niekde? Tuto niekde. To je už úplne všetko. Ľúči sa s vami Exploited a Matúš.